Vítajte u nás doma. Dneska nás čaká celkom zaujímavý deň. Idem pre Ezi. Frajerke. Dobre. To bude tam hele, máme tam auta, bude prijede tam hurakán, Lambo a všechno. Bude tam asi 5-6 aut, jo, to tam rádi to přivezlo, víš? Opiči. Tam aj Aventador asi tam bude, tak tyhle prostě úplně nesmyslný blbosti tam budou, jo? Dobre. Dobrý. Ocono. Patrik. A Honza tu je? Ahojte. Ako sa darí? Víte, že môj? Čau, Honzi. Čau, Honzi. No, dobrý. Dobré, sú veľkosť? Jasné. To je. Kankovi Zubarovi. Nikam. Ja sme to zažili v parku ty preci. Prečo tak, ale som si povedal, že nie je to všetko výhovorka. Dá sa to, ale nemám zatiaľ... Nepredpokladali, že skončí kriminál, že bude kvetovať. Čau. Čau. Ale patrí. Čau. Čau. Koľko je ako... Jebak si zajebal, pozor. Jebak si zajebal, pozor. Nehaj to tak, reperi ako ty to tu nedotáhnu daleko. Hip-hop SK, podobní kokoti skončili na more nárekov. Ani nerátam, kto to tu bláka, zabudli ľudia na teba aj brácha. Mávam ti pápa, nebo sa zbráka, môj rap ťa dobodal, pochoval krá krá. O, o. OK. Ďakujem moc, už je to si to zaskúdané. Že tady nesmí se točit nic, jo? Jo, jo, pojď. Já se to se nebojte. On to iba fotí. Jde počkat. A odkiaľ ste? Z Prešova. Áno? Áno. Ale nemáte taký kraj, že... Azijsk predkov. Jasné. Kokos. A to nebolo od vás slušné. Ďakujem, pekný deň. Ale jebak si zajebal na hlave. Ja mám jebak, ukáž mi ho. Jo, jebak. Je na krému hlavu, López se trošku, víš? Chcem, to pravda, že mi nehaj. Co, však vypadá, že hloupak ty. Hore, vaše pohyby, pozor. Je to tam. Aquí Royalos Catos. Takže Lucky Royal Cut, môj personal barber, chápeš to? Povedz mi, čo si dneska robil. Došiel som proste so zajebanou hlavou. Došiel, špatný, špatný tedy. Dohladka krásne, břitvou, dostracená setinka, ať jde vidieť víc. Afinka, sek, mrkev. Afinka. Tady som zajebal z kluzavky. Krásne dostracená, sek, sek.
teď. Jebak. Je vidět. Ten nemačkám, ale. No a teď to vyzerá takhle. Jak se cítíš? Na piču. Ruka venku, krči záda, ide Paťo. Práve zlatu, ja som záko, plnou hrako, fako. Ešte ďalšiu. Však brášku, ja ono, však dneska koncert, tak ja tu vybavujem pičovinky, vieš. Takže dali sme zvukovú skúšku. Boli sme sa oholiť. Nech nevyzerám jak oni, ľudo pojebaní. Dali sme si fajnový šalátik. Dohodli nejaký biznis. A nejaké darčeky pre moju frajerku aj dceru. A čo ešte? Teraz dáme nejaký chill, takže možno si budeme zacvičiť, ešte si dáme nejakú dobrú večeru. No pôjdeme robiť. Život slovenského romáka. Ide vidieť víc Afinka, sek. To je lavov. Pane vedoucí, ty hraješ? Jo, tak to se my ptáme pana Páti, protože on pořád, když se hraje tady v Praze, tak to má pod kontrolou. Seru si sedla, čísko. Najbali. Jasné, už vidím, už oči sú, hen. Oh my godness. Ale budeš v pohode, ne? Bráško, bol som niekedy ne v pohode. No nebol. Make money! Čo je to také zaprašené, brácho? SSK. Kef. Finka. Mulano stilo svede o niečom inom. Nechceš to prijať si mimo 2014 jak víno. Nikto tu nedáva prínos. Musel by sa volať primo, aby som výšku nosil. Na inom moje trio, je hero, patriot, živý ho. Hybot na živo repovi, dio, milión štýlov. A pri ho trilitrový chod, výkon jak trilión bíkov. Jazykom rezať jak britvo, zvykol som si skupy. Svaťarskú papu by som dajval, brá. No. Aj ten zub, Paťo. Zub mám od babky, pozor. Frajer. Vieš, ak sa hovorí tým botom, aký má? Vinetuovky. Vinetuovky. Si zabil, Paťo, nie? Vinetuovky. Na tie boty. Ale už nežije Vinetu. Herko, je to špatný, ako asi môže. Korálky od Natálky, zákon. Daj prosím fotku, prosím. Môžeš, kolik ti je let? 17. Odkiaľ si? Z Prahy. A odkiaľ z Prahy? Z Prahy západ. Čo študuješ?
anglo-německou obchodní akademii. Čau. Srandu si robím. Ježíš. No dobrý.